Voda bude drahšia a nebude jej dostatok pre Košický, Prešovský a aj pre časť Banskobystrického kraja. To sú mýty, ktoré vyvolal dlhopisový program Východoslovenskej vodárenskej spoločnosti. Je dlhopisový program garantovaných výnosov výhodný pre samosprávy? Hrozí zvyšovanie cien vodného a stočného? A ako bude vyzerať vyplácanie výnosov? Aj o tom budeme diskutovať na teatri konferencii už 16. apríla v Košiciach.